Jednou z veľmi aktuálnych vecí je napríklad snaha slovenskej komunity presadiť rovnosť v oblasti poskytovania informácií inštitúciami verejnej a štátnej správy, kde toto sme začali ako agendu riešiť už v roku 2008-2009. Bohužiaľ do roku 2010, napriek tomu, že írske úrady a inštitúcie využívali veľmi kvalitne eurofondy, využívali vlastné zdroje z rozpočtu práve na takéto integračné projekty a na informačné projekty, slovenský jazyk sa neobjavil ani v jednej publikácii, či už printovej alebo elektronickej, do roku 2010. Až v roku 2010 sa Slovenskému centru Írsko, čo je komunitná organizácia, podarilo vyrokovať s inšpektorátom, alebo teda ekvivalentom úradu, čo je inšpektorát práce, volá sa NERA, National Employment Rights Authority, vyrokovať to, že základné informácie budú poskytované aj v slovenskom jazyku. Takto ďalej postupom času sa nám podarilo, ak môžem použiť výraz, zlomiť daňový úrad Revenue, rokujeme s Gardou, čo je írska polícia, a bohužiaľ taký nepríjemný darček na koniec roka 2011 boli dve zákonné normy publikované v 14 jazykoch úradom, ktorý by sa dalo voľne preložiť ako Úrad pre zabezpečenie rovnosti, Equality Authority. Bolo pochopiteľne použité peniaze z rozpočtu Írskej republiky, kde prispievajú aj Slováci žijúci v Írsku. Boli použité peniaze z eurofondov, ako to deklaruje teda ich stránka. A hanbou je to, že slovenský jazyk alebo slovenská verzia v týchto prekladoch dvoch dôležitých zákonných noriem, obracajúcich sa na pracovné právo a sociálne zabezpečenie, slovenská verzia neexistuje. Napriek tomu tam je asi 6 jazykov, ktoré nie sú jazykmi štátov Európskej únie, a ďalej sú tam zahrnuté jazyky, ktorých počet obyvateľov týchto krajín je početne menej zastúpený v Írsku než Slováci. Ja viem, že toto by mohlo viesť k polemike, koľko skutočne je Slovákov v Írsku. A tu je veľmi dôležité povedať, že jediné relevantné číslo je počet vydaných tzv. PPS čísel, registračných čísel, podľa ktorých vás rozpoznáva zamestnávateľ, sociálny úrad, zdravotná poisťovňa a tak ďalej. V Írsku bolo vydaných viac ako 42 000 PPS čísel pre Slovákov. Odborné odhady sa pohybujú, alebo teda tvrdia, že počty Slovákov sa pohybujú okolo tých 23-25 000 reálne. No ale tu zase si postavme na druhú stranu napríklad Rumunov, ktorých oficiálny počet podľa vydaných PPS čísel je 36 alebo 37 000. A teda berúc do úvahy migráciu, tak ako aj u Slovákov, že to číslo sa zmenší, je odôvodnené predpokladať, že počet je takisto nižší. Írske úrady a inštitúcie sa veľmi často bránia tým, že pokiaľ napádame, že všade je ruština, všade je čínština, všade je arabský jazyk, počet Číňanov registrovaných v Írsku je okolo 26 000. Tvrdia, že tam sú 60 000, 80 000, že sú to násobky. Tu je dôležité si uvedomiť, že z peňazí daňových poplatníkov nie je možné financovať ilegálov alebo študentov, ľudí, ktorí prišli študovať. Čiže nie sú tam tie príspevky, či už do sociálneho systému alebo do daňového systému. Takže toto je jedna z vecí, ktorými sa momentálne boríme. Ďalšia vec, aby som nezabudol, ale nekritizoval írsku verejnú štátnu správu, respektíve jej prístup k slovenskej komunite, ktorá, dovolím si tvrdiť, že tam má veľmi ťažké postavenie v porovnaní s ostatnými komunitami. Máme veľmi úspešné niektoré projekty, teraz nemyslím len ako Slovenské centrum Írsko, ale ďalšie subjekty, byť len novovznikajúce subjekty. Myslím, že v Írsku je
ak nie jediné, tak jedno z veľmi mála vzdelávacích centier, ktoré vedie pani Pacherová veľmi úspešne, by som povedal. Toto vzdelávacie centrum bolo založené Slovenským centrom ako projekt a neskôr proste došlo v roku 2011 k osamostatneniu a získaniu právnej subjektivity. Čiže teraz sa jedná o vyloženie už nie projekt, ale vzdelávacie centrum, alebo teda entitu, právny subjekt, ktorý sa venuje vzdelávaniu čisto v slovenskom jazyku. Jedná sa o slovenský jazyk, o slovenskú históriu a geografiu Slovenska. Ale sú tam veľmi úspešní folkloristi známi ako Ostroha, alebo teda folklórny súbor Ostroha. Majú, ak sa nemýlim, do 20 členov, pozostávajú zo speváckej, tanečnej, hudobnej zložky. Sú veľmi známi v Írsku svojimi koncertami, nielen v Írsku, alebo vystúpeniami v Írsku, v Severnom Írsku. Absolvovali veľa vystúpení na Slovensku od teda čias svojho vzniku. Absolvovali vystúpenia v Českej republike a Írom sa veľmi páči slovenský folklór. Takže asi takto by som zhrnul nejako posledné diania. Samozrejme, že odhliadnúc od komunitných aktivít alebo komunitného života, pochopiteľne sú tam úspešní podnikatelia, sú tam ľudia, ak sa zase budeme venovať generálne Slovákom, ľudia, ktorí chceli odísť z Írska, podľa môjho názoru už odišli. Ktorí tam prišli na chvíľu zarobiť si. Je faktom, že aj ja som sa rozhodol pred 8 rokmi ísť tam na rok, na 2. Ale v súčasnosti tam žijem s rodinou, sme spokojní a situácia na Slovensku, nielen ekonomická situácia je zlá globálne v Európe a nielen v Európe, ale také tie pomery a nielen rodinkárstvo, ale silný klientelizmus a úplatkárstvo, nemožnosť domôcť sa práva. Myslím, že tieto aspekty sú ďaleko silnejšie na strane Slovenska než v Írsku. Netvrdím, že v Írsku neexistuje korupcia, ale korupcia na Slovensku mám chvíľami dojem, že je až bezmedzná. Takže to je jeden z dôvodov, prečo napríklad my zotrvávame v Írsku. Myslím, že veľa ľudí má obdobný pocit, obdobný dojem a zostávajú, respektíve sú tam tí, ktorí už teda neuvažujú o návrate v krátkodobom horizonte.